Vítajte pri našom novom podcaste, ktorý sa bude týkať zimných olympijských hier. Tento podcast bude trvať, by mohol dávať každý deň, konkrétne od dneskajška 17.2. do 22., čiže ešte 5 dní. Budeme si, samozrejme 22. si budeme rozberať záverečný ceremoniál. A budeme si teraz takisto rozberať našich hokejistov, takže to bude dnešná hlavná téma. Takže tak, myslím si, že poďme na to. Takže teda dnes sa budeme venovať zápasu Nemecko-Francúzsko, ktoré vyhralo, ak si to pozeráte na premiéru 17.2., ktoré vyhralo 5-1 proti Francúzsku. Ja si to idem prihystať a teraz vám to aj ukážem. Takže teda my už to máme pripravené takisto a môžem vám to teda ukázať. Samozrejme, takže máme tu zápas 8 finále, ktorý sa, čo vieme, že teraz nás čaká vieme, že sme postupili do štvrťfinále a čaká nás tam super Nemecko a proste, a bude to zaujímavé, pretože tento zápas bude celkom zaujímavé. Bude to vyrovnané a teda ešte kto si to takto si to môžete pozrieť. Ja vám to môžem aj priblížiť, takže teda Slovensko-Nemecko. Áno, bude to Slovensko-Nemecko teda toto štvrťfinále, ale my už vieme, že 8 finále sa nám teda aktuálne skončilo 5-1 pre Nemecko, čo znamená, že je to celkom super, je to celkom dobré, aj keď my sme si mohli teda určite vyťahnuť aj ľahšieho, teda nevyťahnuť, keby Francúzsko teda porazilo Nemecko, tak my by sme mohli, určite Francúzsko vieme, že slabšie ako my, čo by bola pre nás dosť veľká výhoda, keby sme mali Francúzsko v štvrťfinále. My už môžeme teda prejsť aj štvrťfinále, čo bude teda Slovensko-Nemecko, a ja si to prichystám a teda ideme na to. Takže ja vám to tiež teraz takto priblížim, že vidíme tu teda zápas Slovensko-Nemecko, ktorý sa bude konať konkrétne 18.2. Keď vy to pozeráte napríklad 22. a ten zápas sa nekoná zajtra. Konal sa v stredu sa konal o 12.10, vidíte. Kto bude ešte v škole, tak je možno, že vám to bažuky dovolia a ja budem teda v škole, takže možno to budete pozerať v škole. A takže Slovensko-Nemecko. Hovoril som tu, že určite sme si mohli vytiahnuť aj lepšieho súpera. A ako nám určite, teda nie že vytiahnuť, ale hovorím, že proste
mohli sme určite tam mali sme na výber aj Francúzsko, ktoré by určite by bolo by lepšie a bolo by proste, ešte vám to takto dám, pozreli, a proste bolo by určite lepšie, a môžeme povedať, že fakt, že my by sme mali tú výhodu v tom štvrťfinále a poviem si, že štvrťfinále je veľká vec. A ak fakt, že vyhráme to štvrťfinále, bude to ďalšia skvelá novina. A je to dosť možné. Je to fakt, že dosť možné, že vyhráme. Ale proste poznáme Nemcov, Nemci budú bojovať a budú sa snažiť proste, ale máme otvorenú bránu do semifinále takzvané, pretože sme radi, že sme nemali na výber Kanadu, Švajčiarsko, Česko, neviem, teraz ma nenapadne, veľa ich tam je naozaj, Švédsko, no čo bolo v našej skupine, čo bolo, tak proste fakt, že radi. Myslím si, že celkovo sa tam vyťahli máme ak to povedať, najlepšieho, áno, najhrateľnejšieho súpera. To by sme sa ešte pozreli zápas Lotyšsko, Nemecko, ale to teda určite to teda asi neviem, či je Nemecko v skupine s Lotyšskom, to si teda to potom vám ešte poviem. A ja vám to teda už prepnem. A proste, že fakt, že neviem, no a že proste, neviem, či je teraz Nemecko lepšie, ale ja si myslím, že Nemecko osobne je lepšie ako Lotyšsko. Čiže Lotyšsko, ak dobre viem, tak nepostúpilo. To štvrťfinále. Neviem. Ale ako ja viem, tak asi nepostúpilo. A čo znamená, že my máme proste najlepšieho supera. To Francúzsko teda tiež není v štvrťfinále, čo znamená, že máme fakt, že najlepšieho supera. A tak no. My si ešte môžeme aj, ja si to ešte nastavím a môžeme si ešte prebrať, akú mám šancu na výhru a tak ďalej. Takže teda, áno, zistil som, že Lotyšsko hralo s Nemeckom, ale neviem teraz už koľko to bolo, ale proste áno, Lotyšsko hralo v skupine s Nemeckom. A proste, že to som hovoril, že Lotyšsko teraz asi podľa mňa nie je slabšie ako Nemecko, že proste, že by sme dostali namiesto Nemecka Lotyšsko a proste, že čo by bol pre nás výhodnejší zápas. A ešte takto pozriem hore. A áno, tuto máte také podrobnejšie, že koná sa to o 12:10 zajtra, čo je 18.2. Takže teda v stredu v Santa Guia hokejovej aréne a je to teda štvrťfinále. Máte to na všetko. Slovensko, Nemecko. Počkajte. Slovensko, Nemecko. Krásne. Takže ja vám tu takto asi nechám článok. Počkajte. Je to takže Sportnet som si trocha požičal článok, ďakujem. A teda bude to fakt, že bude to dráma, že čo budeme ako dneska sledovať, zajtra, pardon. Lebo už pozreli sme si 8 finále, čo bolo, nebola to dráma, pretože Nemci jasne vyhrali 5-1 proti Francúzsku. Ale teraz fakt budeme sa tešiť na ten zápas Slovensko-Nemecko. Som zvedavý, čo nám to prinesie a nechajme sa prekvapiť. Teda toto video, ak vidíte,
toto som nechcel. Tak vy vidíte toto video po vlastne, či keď vy toto vidíte video po výhre alebo po prehre, tak super, ak sme vyhrali, škoda, ak sme prehrali, no. Ale teda my ešte teda kto to vidíte, naša skupina, čo to vidíte ešte pred zápasom, tak veríme, jo. A to bolo asi môj príbeh podcastu, myslím si, že teda tie podcasty možno, že budem robiť viac. Neviem, či úplne každý deň, ale budem sa robiť tie informácie, čo ja budem mať, tak sa budem snažiť robiť, hej. Takže tak. Takže ja sa budem teda už dneska ďakujem, že ste to vydržali až do konca a ja sa s vami teda učím a my sa vidíme v ďalšom podcaste. Takže heslo, také mini heslo, dajte našim hokejistom.